Takže, čaute, moje meno je Majo. Čauko, ja som Jakub. Toto je projekt od nuly. Prvé auto, čo bolo kúpené, začneme takto zostra, je tuto náš Fordík, ktorý dopadol ako dopadol, skôr z toho, že tam viac problémov bolo, než sme si mysleli pri kúpe, ale za tú cenu sa to opäť oplatilo za mňa. Ja si myslím, že ešte celkom dosť na to zarobíme. Možno. Ako áno, tie diely sa dajú predať za drahšie. Ja si myslím, že asi tá vysokotlaková pumpa, že keď funguje, čo už neviem, takže bude to dobrú cenu. Čo mám tie disky podia. Ale disky si nehral. To pôjde na iné auto, takisto ako repráky pôjdu z tohto na iné. A čo sa bude dať, že bude pasovať na druhé auto, takže to pôjde tam Ten ešte. motor vymení. Tento motor nefunguje. Tam v tom stave už dúfam teraz. Tu disky si budem dať. Čo ešte tak? Chladiť. Jediný tu ešte chladiť z toho. Toto auto, bolo s ním iné všelijaké plány. Neviem, čo z toho malo by z toho byť stance, malo z toho byť na trať. Malo z toho byť offroad. Offroad z toho mal byť, ale však kašleme sa na to z toho, že máme ešte jeden projekt. Teoreticky tak roku 2 ďalšie. No, za roku ďalší. To si dáme na budúce, to si povieme o tom, čo a ako bude. To sme len tak rýchlo na úvod, s tým, že sa chystá projekt ako garáž, nie že projekt ako projekt. Stavba, áno. No. S tým, že to poviem hneď takto, my si to financujeme z vlastných peňazí, žiadni že rodičia takto. Takisto auta, takisto náradie a všetko okolo toho, lebo máme dobrých rodičov, ale nechceme od nich pýtať peniaze, lebo si to chceme robiť my a postupne. Takže čo všetko vidíte, alebo budete vidieť vo videách, tak sme si kúpili zo svojho a tak. Takisto, áno, a toto auto bolo kupované ako prvé, takže tam išli peniaze ako nič. Skôr z toho, že auto bolo dobre, lacná cena, to bolo všetko v pohode. Takže odťah z miesta na miesto, kde sa to ťahalo, bolo ešte drahšie než to auto. Čo dosť ma mrzí, ale však nevadí. Teraz sa nám nedávno podarilo kúpiť ešte jeden. Za takú istú cenu ako toto. Ceny asi neviem. Ceny nie. Proste tiež za dobrú cenu. Je to Škodovka 120 L-ko. Je to v stave, že není to v všelijakom stave, ale není to hrdzavé alebo hnilé. Ale ja si myslím, že sa to tak po roku, že by to mohlo byť spravené normálne. Ešte sa musia tam doriešiť veci, ako sa to spraví, čo sa bude robiť všetko. Hlavne papiere. Papiere sa budú musieť doriešiť, ale papiere budú sa riešiť až keď bude auto takže pojazdné, bude sa s ním dať ísť na STK emisky. Hej, Až ale potom nám vydávajú aj tak papiere. potom ale, vieš, ja by som tak chcel dať proste nejaké iné veci a zase budem musieť ísť na kontrolu, také proste. Takže, no, to je proste do budúcna. Nechcem predpovedať budúcnosť, neviem čo s tým bude, možno že to o mesiac predám, nikdy neviem. Je to tak. Takisto ešte jeden projekt, čo sa bude chystať, je Peugeot 307. Od začiatku to budeme robiť tak, lebo budeme potrebovať pracanta pri garáž. Od začiatku bude asi iba pracant. S tým, že časom už tam nejaké veci máme doriešené, čo sme si spravili. To uvidíme. Čas povie, čo bude. Teraz ma hlavne zaujíma, že teraz bude je 120 na garáž. S tým, že na garáži budeme robiť ešte prístavbu. Teraz to je v priebehu. No ako takto, čisto garáž má 8 x 3 metra, 4, asi, neviem presne, nemeral som to, nemerali sme to. A preto si chceme na to postaviť prístavbu, aby sme tam mohli aj väčšie autá do toho vmestiť, lebo napríklad, ešte možno, že toto by sa zmestilo, ale nedalo by sa to. A napríklad teraz si zoberme, že kúpime voľakého offroada a čo potom? To tam nezmestíme, neviem na tom robiť a vonku, keď bude zlé počasie, tak. Áno, však toto a tým pádom, keďže 120 sa spraví na stav, aký približne máme, tak budeme potrebovať ju cez zimu zazimovávať.
Takže tým pádom vieme mať auto jedno vpredu a za tým môžeme dať ďalšie, na ktorom vieme pracovať ešte. Takže to bude ďalší plus. Čo sa týka, ešte tam budú aj dosť financií, takéto veci, skrz aj čo tam bude treba nejakých vecí, čo sa ešte musíme vybudovať, čo bude elektrika robená, keďže to je stavba z neviem koľkého roku. Tá stavba možno, že má takých minimálne 50 rokov určite. To som si istý, ale ako takto, je to tehelné, je to pálená tehla, ale drží to, to je hlavné. Ale musí sa na tom všeličo porobiť, nech to má aj funkčnosť a nech to aj vyzerá nejako. Uvidíme, čo bude, však aj vy to budete vidieť, samozrejme všetko, čo sa bude diať, bude dokumentované a bude sa to dávať von. Neviem ešte akom rozpoložení, že to bude veľa. Teraz za 2 týždne. Videa. To bude ťažké, lebo s tým, že my si to striháme samostatne, sami a veľa roboty je, či už ani moc roboty není. Keď niekto zavolá, že potrebuje diely, ako teraz, že musíme dobehnúť rozobrať to. keď niečo, píšte, volajte, píšte, volajte, tu bude možné číslo, neviem. Takže link predaja bude dole v popise s tým, že to číslo bude hore uvedené. Toto je, to som sa dotkne povedať na začiatku, je to Ford Focus MK1 1.8 TDCičko. Čo tam bolo pokazané, bolo sanie, nie sme to kúpili. S tým, že kúpa bola s tým, že tam bolo iba pokazané čerpadlo. Čerpadlo tu aj není, je tam snímač. Senzor snímač, to je jedno. Bol tam pokazaný štartér, čož štartér sme chceli, ja som ho chcel opraviť, ale keď som to skúšal doma, ja som to skúšal bez záťaži a on fungoval, ale jak sme to dali na záťaž, na auto, tak nefungoval. Tak sme kúpili druhý, ten je použitý, ale funkčný, takže ako hovoríme, hociaké diely treba volať, písať. S tým, že investícia do tohto auta, čo bolo štartér, nejaké maličkosti, ako keď sa začalo tmeliť, začalo sa zarábať hrdzu, tieto veci okolo toho. Hovorím s tým, že pri kúpe bolo pokazaný ten štartér, pri zaťaži nefungoval. Kúpil sa nový, ten sa vymenil, ten je aj tu asi, hej, tu je vidno. Takže ten bol, není ho vidno, až teraz ho je vidno. Ten bol kupovaný, boli tam kupované maličkosti, čo bol tmel, šmirgle a takéto veci. Lebo sme chceli robiť, robili sme jedny dvere a tie boli hrdzavé pri konci skoro, tak sme ich chceli, že digitujeme, ale s tým, že auto furt neštartovalo ani neviem. Takto, v živote sme ho nenaštartovali. No, dobre, takto, čo bežal, ja neviem, povedzme 15 sekúnd na 1000 brzd. To bežalo, ale potom ďalej nechcelo ísť. Už vôbec. Takže tak a tie dvere sme robili a čo sme robili? Editovali aj vnútrajšok. Editovali sa, áno, vnútrajšok s tým, že tam trebalo zagitovať pravý podbeh, čo drží pružinu, taký ten oblúk. Ale ako ono to držalo pevne, lenže ono tam bola hrdza a nechceli sme to nech to tak nevyzerá, lebo s tým, že by sme to chceli najprv na závody, tak by tam nebol celý zadok, bol by tam možno, že len predok. Áno, keby sme prvé tu na závody, išlo by sa v kvázi sériovkách, kde... To neboli sériovky to bolo, keď sme to chceli prvýkrát zobrať. Toto ST2 bolo asi... ST1 alebo ST2. ST1 alebo ST2 to bolo s tým, že tam kvázi nemusí byť nič vzadu, ale musí byť sériový predok, okrem tuším volanta a pásov. Pásy. Volant musí byť originál, pásy môžu byť 5-bodové, 3-bodové kvôli bezpečnosti. S tým, že malo by tam byť aj rám, ale iba zadný, nemôže byť predný. Takže zadná kostra by tam mohla byť, ale nakoniec hovorím, nedalo sa to, bolo v pláne kúpiť nový motor, ale investícia do tohto už nepôjde. A s tým, že motory, osobne našli sme pár motorov, asi 2. No. 2 motory, ale predali sa
neviem, napríklad o mesiac na to, lebo nemali sme proste toľko peňazí, čiže sme ich nekúpili a teraz čo už nepozerám moc Bazoš ani nič, Ani áno. takže a neviem, ako sa teraz na tom na motory, ale tedy nevedeli sme nájsť za dobrú cenu motor, alebo teda za takú cenu, čo by sme my prijali, Áno. takže sa nekúpil a kupovať sa už nebude. Tak Hovorím. plány s týmto je, že predať diely, väčšinu dielov a rozpiliť to na polku a pojeť to do šrotu. Preto sa chceme čo najskôr zbaviť dielov, skrz toho, že auto už tu nebude. Tým pádom, že musel rýchlo na rýchlo do mňa odísť, takisto ako ten ďalší projekt 620 nám musel na rýchlo odísť, takže tam boli nejaké problémy. Toto by sme chceli teda čo najskôr odtiahnuť aj projekt 120, keďže už zaťažujeme človeka, ktorého je, už je tam skoro pol roka. A už je to asi aj pol roka. November, no. Už to Toto aj bude za okolo rok, čo ho máme. pár mesiac, 3 mesiace a rok to bude. Áno. Takže teraz asi 3/4 roku máme toto auto. Ako takto, poviem, je to šrot. Niektorí ľudia nám od začiatku hovorili, že nech to dáme do šrotu. Ale mne toto auto, napriek tomu, že nebolo funkčné, ani není funkčné, tak mi dalo strašne veľa. Neviem ako tebe. Áno, kamo, pri tom aute sme sa naučili viac, než keď sme mali ísť niekde takto do učebníc, kúknúť a takéto. Za mňa je praktická časť tohto, že sa naučíte, tak to je lepšie. Tým pádom, keď mňa to čaká do budúcna okolo týchto aut, takže mi to pomôže. Tak zober si, že 3/4 napríklad, alebo minimálne polku veci proste budeš niečo o tom aute vedieť. Či už to je hociaké auto. Takže preto aj chceme, že rozširovať, jak vieme, že strašne veľa ľudí natáča videá, ale málo ľudí v slovenčine. Všetko, ten Carpix a ja neviem, aké ono je. Takže preto sme toto založili. A taktiež tam Tým, že sa budeme rozvíjať, sú zrobené už nálepky, teraz sa nám budú robiť trička čisto iba pre nás dvoch, s tým, že chodíme kvázi po zrazoch i tomu, že inšpirovať sa. A no, dosťkrát, lebo však aj čo má Škodovku zelenú, taktiež ako dosť veľa Škodov je zvykala bývať. No, teraz som videl, že jedna Škodovka slovenská už je na turbe. áno, to som videl aj ja. A nie jedna, ešte je jedna biela. A my sa takto chceme inšpirovať, či už internetom, či už zrazmi, lebo keď to ani nie je to isté auto, ktoré máme, alebo ktoré by sme chceli, tak vieme nám to pomôcť či už motor, lebo veľa aut, napríklad nemeckých má taký istý motor, či 1.9, či 1.8 to je. Áno, áno. A takže vieme či už v motore, alebo aj že plus minus, aké rozšírenie, aký body kit, aké kolesa by sme mohli kúpiť a takéto blbosti. Áno, áno, a tým pádom, že od mája máme teraz už zrazy, takže keď nás niekto bude vidieť, jasné, že neviem, kedy presne vyjde toto, lebo bude tam trocha problém s tým strihaním, ešte na to nájsť čas musíme. No. Ale teraz v máji nám začínajú zrazy, takže keď nás niekto uvidíte, čo by bolo v pláne už ísť so tričkami, ale tuším, vyrobia sa mi zdá, Hej. že tento týždeň by sa mohlo ísť pre ňu teoreticky. Uvidíme, ako všetko pôjde ďalej, čo by bolo dobre, keby sa toto dalo, to povedať, nie že dalo, by sa to rozvíjalo takto ďalej, že by sme vedeli natáčať kontext, ľudí by to zaujímalo a tým pádom by nám to niečo dalo, že vieme, že robíme to nielen že pre seba, keď tak, že ale vieme aj vám, lebo napríklad si, že teraz v poslednom čase vidím často tieto formy a si, niekto si nevie niečo rozobrať a my náhodou budeme niečo rozoberať, že niekto si preto príde a vie si to pozrieť. Áno, jasne. Takže potom bude vedieť, ako sa to rozoberá, čo sa ako robí. Dneska má prísť ešte jeden si prediel, čo si ukážeme za chvíľu. Takže to sa ešte bude dneska ešte rozoberať. Preto v tom aute je polovica vecí, či už v aute, lebo sú rozobraté, alebo už sú tam není. Áno. No veď to asi z motora, tam streky predali. Streky, kapota sa predávala, preto tu nie je ináč. No, Orámovanie to je dole, z toho sme sa nevideli dostať nejaké veci, čo sme rozoberali. Hlavu sme mali dávať dole, no. blatník ten je tam. Som také ešte povedal k tomuto všetkému. To by som... Tie nálepky, že
si hovoril, že kľudne, že niekto ide za nami. Ja, Neodsudzujeme nikoho. Ja zmením. Ja menej neučujeme nikoho a jasné, že keď niekto nás stretne, nálepky budú určite k dispozícii. Teraz máme nejakých pár kusov, nejdem to hovoriť, ako keby sme to mali nejaký merch alebo niečo, keďže to iba na skúšku, keďže iba začíname. Tak takto, mne sa na to, že to je začiatok, tak mne sa tie nálepky dosť ľúbia, aj na to, že budeme mať trička, lebo mne to dodáva takú energiu tomu, že to chcem robiť. Áno. Takže či už tie nálepky, dobre, nie je to až taká drahá položka, lebo zoberte si, že máme dosť veľa kamarátov a teraz sa ja neviem, koľko sa tých nálepiek dalo kamarátom a takto. No. Takže s tým, že tie nálepky by sme minuli asi tak či tak, možno. Som si polepil auto. Teraz ešte tu máme tento papier a ešte jeden, akurát volá na diely. Teraz neviem, kde sme skončili, pravdu povediac, s tým, že už to ide 7 minút, čo každú chvíľku to musíme vymieňať, lebo nejakú extra techniku na to nemáme ešte zatiaľ. Budeme sa rozbieť možno. Takto, to čo s tým natáčame teraz, tak je to zrkadlovka, stará zrkadlovka. Olympus. A či už baterka má dosť veľa rokov, neviem, možno 10 rokov má tá baterka viac. A no, nie je to profi technika a zase nemáme peniaze na to dať 700 € teraz len do Presunuli sme sa dozadu. Tu je to spomínané okno, ktoré bolo pravdepodobne vyrazené ako keby rozbité. Neviem, kto to spravil a asi to ani neviem, nechcem vedieť prečo, ani za čo, ani kto. Lebo to auto malo pomaly viac majiteľov skoro než ja rokov. No, to auto malo strašne veľa majiteľov. A zase má takú malú najazdenú, keď to vezmeš na toľko majiteľov. Bohe, koľkokrát to je stúčené. Neukázalo toho nič na preverenia. Čo si pri kúpach autách, ktoré majú VIN číslo, ako títo novšie už, tak si preverujeme. Všetky majú VIN číslo. Slováci sme nepreven. Nie, ale dá manec, vieme, podľa špecificky. Ja no. Aj to má VIN číslo. Všetky majú VIN číslo. No, toto ešte, toto bolo tesnenie. To sme dali sem také provizorné, lebo do toho auta tieklo, lebo cez zimu, či už sneh, či pršalo, tak tieklo toho dosť. Bolo všetko plesnivé, no všetko. Väčšinou tejto zadné sedačky boli plesnivé. A sedačky sa tiež taktiež dajú predať a my sme ešte plánovali, že to bude Delina. By som možno nechal tieto sedačky do garáži potom. Túto lavicu? No. Ja by som nechal predné. By som nechal obidve, keď tak. Uvidíme. Lebo to predné nepredáme. Tak ľahko, tam sú tie diery. Niečo poriešime a s tým, že veď teraz sa bude robiť, teraz sa tam ten tapacír dával dole. Čavo si onedlho príde pre okno aj s mechanizmom. To ešte bude sranda dávať dole, máme na to 1,5 hodinu asi, max. No. Takisto, ako som to spomínal, repráky a takéto veci budú použené na auto, to sa použije na 100%. Vnútrajšok je bordel, lebo teraz to je momentálne že sklad a všetko, čo sa nemohlo nechať vonku, sa dávalo dovnútra. Ako máme tu jeden kvázi úložný priestor, ale to není ako úložný priestor, ale keď tam chceme si dať veci, tak môžeme, ale zase to je také. To sa asi chápeme, myslím si. Prešiel by som teraz ten kufor. To sú Peťo. To ukážeme Peťa. Peťo. Peťa. Je tam Peťo, ale hodí. Bola to rost. Toto. Peťo tam je, ani ho vidno, potom ukážem. S tým, že tu je profi tuning. No, to trošku sa vypadlo. No. Ani tá žiarovka není, tuším. Ale však na čo značka? Značky sú dole. Značky už neviem, kde sú. Škodovka. Hej. To sú zase inde, auto je tu, ale špecifiky sú inde. No ale to nikdy to nerobte, nikdy neprehádzujte značky z jedného auta na druhé, aj nie keď to stojí. Lebo budú s tým problémy. Či už od rodičov, či už od policajtov, takže není to dobrý nápad, nikdy to nerobte. Čo by som túto spovedol, to je jedine to, že kufor teraz je v takom stave, že úložný priestor na všetky tapacíry a veci. Aha. Tu je plný. Na statívu striekaj. Takže čo tu máme? Kúrič 3000. My sa s tým zohrievali, keď bola zima. My tu v zime robili, tak sme s tým zohrievali. Potom sme tam dýchali spaliny z toho. Nasávali sme ten dým.
tu by som teda ešte spomenul, teda nášho není tlmič, som si teraz všimol. Peťa. Nie je tam tlmič? Nie je tam tlmič. To neželania. Tuto máme výfuk, ktorý bol čistený, že Peter dá mi troška posrán. No. Bol vyčistený, nejak posrám. No, na to som sa len ani som to nedotkol pomaly. No, tu je Peťo, to si hovoril. Svetla, dopstav, vidíš, tu onú, čo sme gitovali, no. Čo sa gitovalo, čo sa spomínalo, je tu. To sa gitovalo narýchlo a v zime bolo mínus, No, pomaly mínus. Takže to držalo tak, že to nedržalo. asi tak. Je tam bordelu strašne. Tuto je čerpadlo z T-Maxu. Tu je čerpadlo z T-Maxu. Ktoré malo sa vymeniať, potom si stil, že tu je iba oný. No teda aspoň tuším, ja som sa nepozeral nikdy do tej nádrži. Tým, že hovoríme, že tu je bordel, je tu plno vecí už je povyberaných. Ako napríklad tu sa vyberoval tapacír z toho, že sa budú vymieňať tie repraky. Ako napríklad tu. Predám pokus volant. V dobrom stave. V dobrom stave. Veľmi dobrom. Tu bolo, čo bolo robené? Rádio sa rozobralo, ešte je furt u mňa doma rozobraté. No, tá konzola sa prerábala, tá pacír, ten sa asi ešte predá, ten je v dobrom stave dosť. Sedačky a takéto veci, je tu... Minule na nás padol, som Strašne. odkrukoval jeden šrob a padol na nás. Je tu strašne bordelu. Zabudol som spomenúť, že auto je teraz v takom stave, že veď mal sa vyťahovať motor, že som mal teda kupovať nový, ale nekupoval sa a motor je stále zdvihnutý. Nie je to ani asi vidno, z boku bude vidno, ako je auto nahnuté. Hej, je to vidno na boku, že je zdvihnuté. Lebo tam je motor, je tam zavesený jeden cylindr. No však toto, že to je odvesené, aby ten motor nepadol ešte viac dozadu, než padol. Lebo takto, my sme to aj gurtňovali, aj šeličo. Takto bola gurtňa, to je taký zámok, neviem, kde to je. My sme to gurtňovali a my sme povolili silenblok a len trošku klesol. My sme ho vybrali a motor by mal byť možno o toľko to je posunutý, on takto padol dole. Čo sme zistili neskôr. No. To by ešte srána dáva naspäť potom, lebo aj neviem, kde je silenblok práve. Tam sa mi nechce ísť. Ale teraz určite nám nebudú pasovať, tuto vidieť, že aká je. Áno, to nie je ono. Keď niekto pozrie asi na živo, tak to bude lepšie vidieť. To on bude, teraz sám takisto bude musieť nakladať na odťahovku, keď sa bude prepravovať. No. S tým, že veď určite sa časom budeme vidieť aj na zrazoch, čo už teraz začneme, ale teraz iba takto, že samostatne, ale časom sa uvidíme aj na autách, ak bude všetko podľa plánu. Či bude to nejaká tá spätná väzba, čo som už spomínal. Potom zrazy zatiaľ, neviem kedy vyjde toto video, tak by sme mali byť zatiaľ v Šuranoch, to bude 2. mája alebo 9. mája, už neviem. No tak. A Leviciach, Šurany sú 2.5. no mája. Takže potom teda tým pádom Levice 9.5. mája. A ešte by sme chceli ísť na Slovakia Ring, čo bude tam teraz, nie teraz v júni. Júni, no, tuším. By tam mal byť niečo podobné ako Powerfest, čo tam si kalo bývať. No tam už to bolo pred 2 týždňami. Áno, začiatočný. A kde by sme ešte chceli ísť? Už potom do Nitry. Nitra, čo je Foodbokem, Agrokomplex a často sa budeme vidieť, keď tak aj na slalomoch. Tam asi dosť často, lebo tam bude či už Slovakia Ring, teraz budeme v Trebaticiach, Dlhá a ešte... Kakuč Ring, M-Ring, To sú maďarské. to sú maďarské obidve. A neviem ešte čo tam bude také, už asi nič. Čo by som možno že spomenul, že by sa uvidíme, ako sa dohodneme a ako bude toto video. By som možno, že časom zrobil niečo ako vlogy. Aj z týchto zrazov, čo chodíme, aj zo slalomov. A teraz sa chystáme do jedného múzea ešte. Týchto aut, čo je Maďarsko, Budapešť. No hej. To máme 22. mája. Takže To je až júni, nie júni. Maj. Takže by som niečo poriešil, že by sa stala nejaká malá kamera, alebo niečo by sme zrobili. Také vlogy by sme natáčali z toho, ako sa robí garáž. Ako z toho máme fotky, nejaké aj videá. To je chyba, že my začali od začiatku.
No takto, tá garáž, na to, že to má fakt 8x3 metra, tak to bolo takáto cestička, 30 cm cestička a dalo sa prejsť 3 metre. Ja sem dohodím, ak mám fotku, ako vypadala tá garáž vtedy a ako vypadá teraz počas procesu. Upratovanie, to asi čaká. Ale to konečne normálne hýbať. Keď to bude úplne hotové, po piči. A on to takto nevypadá zle, ale čo ja viem, na piču. My sme to chceli natiahnuť teraz, potom až tú prístavbu. Takže uvidíme, čo s tým bude, čo s tým nebude. A je toho veľa ešte čo robí. To hej. A neviem ako, takto, bude toho ešte veľa. Bude toho dosť, tým, že aj týmto natáčením to bude trocha ťažšie, lebo sme dvaja na to zatiaľ. Takže jeden musí byť vždycky pri kamere, jeden musí rozprávať, alebo obidva rozprávať, jeden musí byť aj tak stále pri kamere ako teraz, že dobre, keď sme mali na statíve sa rozprávalo, sme tu boli byť dvaja, teraz som to behal s kamerou ja a napríklad Kubo rozprával, takže... Vlastne mali sme jedného chalana, ale teraz nemá čas, asi neviem, uvidíme dokedy. No. Nebude mať čas, takže nevieme, striháme si to všetko sami, neplatíme si nikoho, lebo nepotrebujeme dávať peniaze do niečoho, čo nám teoreticky netreba. Nejaké 2 hodinky ubehli od toho, čo sme natáčali, lebo sme postupne došli na ten kúpec, na to okno, to sme vybavovali. Čas nás tlačí a autobusy a takéto veci, takže už jedine, čo by som posledné veci povedal, je to, že snáď sa nám toto všetko vyjde, čo plánujeme. Takisto sa bude natáčať ako ďalší video, čo bude garáž. Áno. O tých vlogoch a tieto veci to ešte to sa podohadujeme, čo bude. No to ešte neviem, ako zase z tých mýtov tam by mohlo byť niečo. A určite a vlogy, možno, že aj keď náhodou budeme robiť auta, že daily vlog. Áno, to som chcel, no, že začne sa robiť auta. Alebo týždenný vlog, vieš, že za týždeň. To by som takto, že by som natočil videa teraz, potom som to vydal. A časom, keď už budeme mať nejakých tých ľudí, toto s týmto, tak by som potom dal, že ten týždenné vlogy. No. Na týždeň sa natočí jedno video z toho ako vlog a bude. Keďže toto by som chcel postrihať čo najrýchlejšie, to vyjde von. Tak budeme to strihať obidvaja, takže uvidíme, jak to dopadne. Možno, že dáme na storku, dáme tam obidve. Nech si vyberú, ktoré by chceli. Nie je tam veľa ľudí. Ale no to je jedna vec a druhá vec, že nesmestí sa to na Rusku. Teda na Rusku, no. Dá sa to zostrihnúť, na 50-60 sekúnd musíme aj na Rusku. No. Takže to bude musieť nejako rýchle, no. Uvidíme teda. Tomuto už tu sa kapitola zatvára, toto len na predaj veci. Najprv sme rozmýšľali, že to ani nebudeme dávať von vlastne. Uvidíme, ale ako určite to pôjde. Ja chcem to, že chcem motor nehať a spraviť z toho slovo. Áno. Uvidíme, jak to dopadne, ale za mňa by sa to mohlo podariť. To by bola veľká sranda. To určite bude aj zase videjko. Škoda, že nemáme načísť nejaké videá, čo sme teraz robili garáž. To je asi nevýhoda jedna z toho. Sú ako tak fotky ešte nejaké, ale to sú také nekvalitné fotky. To sú väčšinou snapy a takéto vecičky. No áno. A takisto, keď sme začali toto už robiť, to sme mali hneď od začiatku, ale nevadí. Začíname teraz. Nebol taký plán. Najprv. Začíname teraz a hádam, že to bude dobre pokračovať, čo dúfam. Aha, 12 kľúč. Predám 12 kľúč bydlisový s očkom. Ďalší deň, čo plánujeme teraz, neviem kedy vyjde, ale deň na toto, čo natáčame, by sme plánovali ďalšie nočné video, čo je tá garáž teda spomínaná, s tým, že ale tým pádom, že by sa jedno video teraz dostrihalo, čo je teraz toto. Áno. Vydá sa to a o pár dní by sa dalo potom zase ďalšie, zoberme si. Takže uvidíme, ako to bude. Ako to dopadne? Ako to dopadne. Projekt od nuly sa začal už dávnejšie. Je to v podstate From Zero Garage. Áno, po anglicky. Po anglicky. Logo a tento názov, je to začal taká téma, no. Zase je to také, že čo sme chceli dať najprv, možno, že sa to zmení časom. Uvidíme, možno, že bude toto, možno, že ešte aj ako druhý. Uvidíme, no. Z garážu. No uvidíme, čo vlastne bude, no ešte nevieme. Lebo projekty, máme zmyslené nejaké nové projekty, čo by sme chceli stihnúť na koniec roka tohto, na zimu hlavne. Garáž hlavne a Peugeota. Peugeota, ale rozmýšľali sme sa nad drifťákom nejakým, niečo na Vyšantine na zimu.
keď náhodou niečo, Instagram bude v popise. Moje číslo inzerátu bude hore, aj link. Keď niečo vlaku 36, 46, E90, 92, Dvojku, no. jednotku, dá dobrú cenu. Čiže to nafta, či je to benzín, uvidíme. A Keď to bude, že obúchané, toto s týmto nevadí. Keď to je pojazdné, asi aj keď ti to uvidíme, podľa toho čo to je, lebo naftu nechcem kúpovať, povedzme. Ania. Nafta. Áno. A keby som bola normálne spravená, lenže... To viem, ono je Áno. iná kapitola. A už asi k tomuto nemám čo povedať. Asi tak. Jediné video, čo teraz bude ďalšie, potom to je tá garáž, tam sa vyjadríme o zase iným veciam. Ohľadom tohto určite budem robiť aj nejaké otázky potom na Instagrame časom, čo by ste chceli vidieť, čo chceli by ste, aby bolo na aute. To je asi všetko za mňa. Hej. Jedine, čo by som dodal, že popis, inzerát, číslo bude vo videu vyjadrené, takisto aj odťah náš, čo nám pomohol veľa. Je to veľmi dobrý chalan, takže buď číslo alebo Instagram aj ho. Až na Instagram. Asi. hej, Takisto aj spoločný Instagram a dáme aj naše. Možno. A tak aj naše Instagramy dole v popise. A jedine, čo by som však povedal teda nakoniec, sledovať Instagram, YouTube, Asi tak. to je všetko. A ešte možno TikTok bude. TikTok časom možno. Možno. Uvidíme. Uvidíme čo bude. Ešte nevieme sami. Mier. Neviem, čo mám povedať, čas nás tlačí. No, dobre. Tak to je asi všetko, čo sme k tomu chceli povedať. Nálepky, keď nálepky, keď nás hoci kde stretnete, či je to v meste, či je to na mýte volákom, na hoci kde, opýtajte sa, alebo pozdravte a nálepku a nám. Určite nás poznáte podľa keď tak tvári a keď nie, hovorím od tohto mesiaca, čo bude nový Tak maj. budeme nosiť trička. Už máme trička vlastné, budeme mať, takže nedovolíte spoznať. Prvý mit, čo máme, Na sú kilometr nás poznáte, ak tam budeme svietiť. No. Máme šurany, máme levice, Alcaz Groves. Áno. Potom, čo tam máme? Máme tam Slovakia Ring, Slovakia Ring, teraz sú Trebatice, čo máme slalom. tam tiež je Slovakia Ring, Tam potom tiež Slovakia Ring, áno. a Maďarsko. Maďarsko to sme potom dvakrát, Maďarsko máme ešte tento budúci mesiac, tam máme to múzeum. No, ešte uvidíme to, ešte neviem, musím doriešiť To musíme doriešiť, áno. financie. A to je tak všetko. Asi hej. Takže To by som to končil. to je asi všetko a pre dnešok lúčime. Mier. Mier.